Song za kilo. Servus! Chceš byť kosák? Kladivo, ako ja? Ne, kamo. Chceš byť hviezda? Keď chceš byť hviezda, tak využi Song za kilo, kamo. To znamená, že profíci za teba spravia pesničku, odklad, zmixujú to, zmástrujú to a ty to prídeš len naspievať ako král a spravia hit. Dobre? A čo musíš urobiť? Musíš napísať sem songzakilo@gmail.com, kamo. A keď to dáš, budeš hviezda pre priateľku, pre rodinu, pre Slovensko. Ty. Dobre? Čau. Song za kilo. Rozumel si? Alebo si rozumela? 99,99 eura za písničku.